Vitajte v našej škole Jozefa Cígera Hronského v Šali. Radi by sme vám ukázali bežný deň našich prváčikov v škole. Najprv sa samozrejme prezujú, prezlečú, každý žiak má svoju vlastnú skrinku a vchádza do triedy. Naša škola v tomto školskom roku už vyučuje v súlade s novou kurikulárnou reformou. V rámci vyučovania sa snažíme prepájať rôzne predmety. V matematike sa objaví aj finančná gramotnosť, kde manipuláciou s maketami sa žiaci oboznamujú s našou menou. Tiež sa objavujú prvky hejného metódy. Prepájame aj slovenčinu s matematikou, prípadne s prvovkou. Žiakov vedieme k samostatnosti, ale aj k práci v skupine, či vo dvojiciach, aby sa naučili v spolupráci, ale aj rešpektovaniu názoru druhých. Rozvíjame tým aj kritické myslenie, argumentáciu, či učenie sa chybou, že je v poriadku sa pomýliť a spolu hľadať riešenia. Obsah vyučovania je samozrejme prispôsobený individuálnym potrebám žiakov. Snažíme sa hodiny viesť v zmysle zážitkového vyučovania. Žiaci si manipuláciou s predmetmi na konkrétnych príkladoch učia či už sčítanie, odčítanie, porovnávanie alebo spájanie písmen do slabík, prípadne do slov a vied. Pracujeme aj na interaktívnej tabuli, rôzne úlohy, hry. Niekedy počas hodiny prepíname do cudzieho jazyka, ktorým je u nás anglický jazyk, ktorý učíme od prvého ročníka. Každý deň sa začína tým, že si žiaci k rôznym tváričkám pripínajú svoje mená podľa toho, ako sa cítia. Neskôr si to spolu vysvetlíme. Vedieme tým žiakov k tomu, aby vedeli vyjadriť svoje emócie, že je v poriadku cítiť sa aj nahnevane, aj smutne, vysvetliť si, prečo to tak je. Na konci hodiny, prípadne na konci dňa, žiaci samohodnotením hodnotia, ako sa im darilo, pripínajú si ku kvetinke s rôznymi výrazmi svoje mená. Zdôvodňujú, prečo si myslia, že sa im darilo, nedarilo a čo potrebujú ešte docvičiť. Snažíme sa žiakov naučiť samostatne a zodpovedne konať, aby boli v dospelosti šťastní a úspešní. Žiakov tiež zvykneme odviesť aj na výlety, v prípade do prírody alebo rôzne mimoškolské aktivity. Tešíme sa na vás na zápise.